Na Slovensku si 25. marca už 20 rokov pripomíname sviečkovú manifestáciu za náboženské a občianske práva a slobody. Komunistický režim proti tomuto pokojnému zhromaždeniu veriacich tvrdo zakročil. Boli hrubo porušené občianske práva a sloboda zhromažďovania, ktorú zaručovala ústava, Medzinárodný pakt o občianskych a politických právach a Helsinský záverečný dokument z roku 1975. Sviečková manifestácia v Bratislave vznikla z podnetu veriacich, vyjadrovala však požiadavku za úplné dodržiavanie občianskych práv pre všetkých občanov. Vyrástla z koreňov náboženského a občianskeho disentu, z obety popravených, z utrpenia nespravodlivo väznených a z pôdy pontifikátu Jána Pavla II. Vďaka odvahe vzoprieť sa možno sviečkovú manifestáciu v Bratislave v marci 1988 považovať za začiatok definitívneho pádu komunistickej totality v Československu, ku ktorému došlo v novembri 1989.